Skopajte sa všetci. A zrel tak byt karmat, ne? Poď. Je tam! Kurči, akurát. Co ty byt? Do boha jeho. Zápas boha. Je tam. Strelaj! Nedám! Ale nehrám zápasy, tak. No, lebo... to podľa mňa není hra za Lipan, nechápeš? Ale... No, tak povedz mi, že toto neprevedí a je to zlý hráč. No! Ej. 6-0! Vlastne... 3 góly za jeden zápas, akože to je dosť? Hej, 3 góly, to je dobrý hráč. Ty vole, kukni, ratata, deviatka. Ratatuj, učite ratatuj. Nový Messi, vole, nový Messi. Tam je! Čo? No, no, oni preháňajú s tým, že majú dať gol. Jo, ich to preháňajú. Dobre, dajme, že si osvobodol. Ronaldo, poď! Ronaldo! Dobre, tak dajme tomu, že je Lewandowski. De Bruyne, halo! Lewandowski je 11. Je prefekt. Myslím, že to nemá význam, že už aj tak vyhrajú. Tota, prefekt, why not? A akože tvoj kolik chlapce si by ste mohli vedieť, že? 30, 32, 36 sekúnd. Nie, no poď, nahraj Messi junior, Messi kľúčka a Messi strela. Je tam! A ten brankár!